Väčšina odborníkov mierne favorizuje Švédov, ktorých najväčším tromfom je dnes domáce prostredie. Celé Slovensko ale verí nášmu tímu, v to pevne verím. Ak dokážeme zvlášť v defenzíve zopakovať výkon z prvého vzájomného stretnutia so Švédmi, máme veľkú nádej na úspech. Hlavný rozhodca Jukka Pakazlahti, na buli na úvod Jozef Štümpel, proti nemu center prvej švédskej formácie Andreas Johansson, ktorý má na krídlach Axelsona a Dalena. Začína sa druhé semifinálové stretnutie 66. svetového šampionátu. Višňovský, Hecl, Bondra. Andreas Johansson zachytil. Sú dvaja Švédi za bránou, Dalen a Axelsson. Dajme sa vylákať. Dalen na gól! Presne to sa stalo, čo som povedal. Dali sme sa vylákať, jeden z našich obrancov nevydržal. To napätie vyštartoval od ľavej žrtky, nechal voľný priestor a Švédi v 17. minúte a 2. sekunde vedú 1-0. Áno, Lindner sa rozbehol za hráčom a zabudol na svoju žrtku. Tečovali, Niklas Andersson, nebude to zakázané uvoľnenie, teda aby sa chlapci rozmeli. Ejha, Niklas Andersson úplne sám! Výborne povyšiel Lašák a strel ukryl zasa trochu zmetkov v našej obrane. Znovu tam dvaja obrancovia sa nechali vylákať za našou bránkou. Niklas Andersson sa dostal k puku, ale našťastie už nemal dosť času, aby vykrúžil ešte ďalší oblúk. Milo, výstrel zo stredného pásma, dobre, pošteklili trochu Tomiho Sala, Rodín a on posledný sa dotkol puku v tejto tretine. Škoda, prehrávame gólom Axelsona zo 17. minúty a 2. sekundy, ale zohrali sme so Švédmi veľmi vyrovnanú partiu. Zdá sa však, že Švédi sú predsa len trochu agresívnejší v našom útočnom pásme a vytvárajú si šance dobrým pohybom a odputávaním sa od našich obrancov. Začala sa druhá tretina, Višňovský, Alfy, Bondra, puk za Salovú bránu, tam je Rodín a hneď atakovaný Jozefom Štümpelom, ktorý sa vysunul dobre. Žigmund Pálky narušil rozohrávku. Jozef Štümpel pôjde ešte v prvej minúte tejto druhej tretiny na trestnú lavicu za podrazenie. Musíme sa brániť, zvali sme na ľad. Pavlikovského opäť sa bude vyučovať držanie Erika Zetterberga. Áno, držal hokejku jednoznačne Naďovi. Urobili sme chybu, pozor teraz na Markusa Neslunda, vynikajúco Jan Lašák. Vychytal momentálne najlepšieho hráča. Výborne to urobil. Takže Bača sa zdálna nevystrelil, ale pozor teraz na Tjerkmista. Už okrižuje Čierny. Rýchlejšie. Ale Peter Bondra. A budeme hrať presávku, šanca našich! Prázdna bránka, zase sme to nemúžili. Mali sme obrovskú šancu opäť po akcii Petra Bondru. Pozrite sa, Švédi robili čo mohli a Peter Bondra ešte v páde stihol prihrať. Andreas Johansson. A bude sa vylúčovať, hoci Lašák zachránil. Zdvihnutá pravica fínskeho rodcu, sekanie. Tomas Rodín, obranca Švédov, sa zvíja od bolesti. Tu Jirkuš Bača, 5. vylúčený hráč. Petrovický. Však, jo, to nie je dobré, ale potom predsa len Petrovický pred Nylanderom. Skutočne veľmi nepríjemný hokejista. Nylander. Pozrite sa, čo robí. Pozrite sa, ako sa natlačí. Lašák nekontroluje. Je to gól, bohužiaľ. Napokon pre Niku Michala Nylandera ťažili jeho spoluhráči. Nebol to tento muž. Ešte raz sa pozrime. Nylander a
Obránca to bol, Tomáš Johansson. Pavlikovský so svojimi krídlami. Vzadu potom Milo so Štrbákom, to je naša pečka. Švédi majú na ľade útok Jörgena Jonssona, ale teraz sme pustili Weinhandla. Pozrite sa, čo robí obranca. Vie sa vylučovať. Neslund. Muselius. Však nevedel, kde má puk. Našťastie strela Jonasa Jonssona vymerila presne a teraz znovu Lašák zázračne. Švédsky útok. Andreas Johansson, Kim Jonsson. Rodinová strela, pečovaná, Andreas Johansson. A Švédom sa všetko darí, všetko sa im odráža na hokejky, ako keby tam mali lepidlo. Našim ten puk sa len tak odráža od hokejov. Potom ešte na Švédov Hedin. Hej, to bola, tuším, žrtka alebo spodná konštrukcia. Chlapci, posledné sekundy našej hry v oslabení a už je náš hráč na ľadovej ploche Orsák a môže ísť dopredu. Poďme! Gól! Gól! 1-2! To bola ukážková akcia, správna odpoveď na to, čo Švédi predviedli v predošlých minútach a teraz Vlado Orsák s pokojom Angličana dáva náš prvý gól a je to dobré, je to kontaktný gól. Skvelé to robil Orsák. Trafil do ľavého horného vinkla, ani Salo nemal nárok. Tu je Vlado Orsák. 15. minúta, 32. sekunda. Švédi ako mali chlapci zabudli, že máme tam na trestnej hlavici hráča, ktorého tam poslal fínsky rozhodca. Ešte raz sa pozeráme na skvelú útočnú akciu Vladimíra Orsáka, ktorému prihrával Zsigmund Pálffy. A tu je Žigo. Teraz Ľubo Višňovský, vystrel Ľubo, alebo daj! Oj, jej! Pozor, je tu Švéd a vynikajúco Lašák. Skvelé, Janko Lašák. Orsák. Vystrelil dobre, joj! Salo, teraz si nám pokazil radosť. Tu sa prebíjal Orsák a keby toho, že Švéd ho fauluje, už sa zadral pred švédsku bránku. To je ono. Ešte Višňovský. Šanca, joj! Žigo Pálffy! V posledných sekundách. Bol to Pálffy, ktorý prijímal prihrávku Petra Bondru, lenže videli ste, ten puk skákal. V tejto tretine sme videli 2 góly. Najskôr švédsky. Koniec 13. minúty. Bondra opäť držaný Tomášom Johanssonom, získal puk. Bondrová strela. Ešte udržal čierny pásmo. Pálffy pustil puk. Šendín. Lindner, výborne. To bol faul a trošku zbytočný zo strany Jozefa Štimpela. V 13. minúte a 4. Treja Švédi okolo neho. Švédi teraz vynikajúco pozične, ale ešte máme puk. Upokojiť ho trošku. Tak, Bondra. Štimpel, Bondra. Štimpel. Ešte Štimpel. Kde je gól? Kde je to gól? Ešte gól! Gól! Hurá! 2-2. Vynikajúco. Miro Šatán 2-2. A čo sa Švédom nepáči? Čo sa im nepáči? Musí to byť gól. 2-2, 18. minúta, 2. sekunda. To bolo skvelé rozohraté zo strany Štimpel a Bondra. Ešte Zsigmund Pálffy stihol nahrať pred bránku a Šatán vyrovnal.